Dobrý deň. V tomto videu by sme si chceli predstaviť náš najúspešnejší produkt, a to sú jedno- a dvojdrážkové hliníkové koľajnice. Predstavíme si spôsob montáže, spôsob uchytenia a všetko, ako to celé funguje. Jednodrážková koľajnica pri montáži do stropu sa montuje buď cez dierku, ktorá je umiestnená v drážke, alebo pribalené sú takéto držiaky a cez tento držiak vieme namontovať koľajnicu do stropu. V prípade, že chceme namontovať koľajnicu do steny, musíme použiť takýto nosník, ktorý ale nie je súčasťou balenia. Tento nosník sa dá použiť pri montáži koľaníc zo steny aj pre dvojdrážkovú koľajnicu. Súčasťou balenia koľaníc jedno- a dvojdrážkovej sú koncovky na jednu a na druhú stranu, bežec luk s háčikom a jednodrážková koľanica obsahuje zároveň konzolu pri potrebe montovať koľajnicu do stropu. Dvojdrážková koľanica takýto nosník neobsahuje. Ona má túto dierky a cez tieto dierky montujeme do stropu. Dvojdrážková koľanica nám slúži väčšinou pre záves a záclon. V prípade, že máme spôsob riasenia, kde záves alebo záclona má väčšie vlny a nebude nám postačovať vzdialenosť medzi týmito drážkami, ktorá je 6 cm, musíme použiť dve jednodrážkové koľajnice a tie sa montujú buď na nosníky alebo cez tú dierku, ako už bolo skôr povedané. Bežce luk s háčikom môžeme navliekať na koľajnicu dvoma spôsobmi. Je to z bočnej strany alebo cez tzv. Servisný otvor. Tento servisný otvor potrebujeme vtedy, v prípade, že máme koľajnicu na dotyk ku stene. Daný servisný otvor nie je súčasťou, ale nie je zánova na koľajnici. Radi vám ho vyštikneme na požiadavku. Spôsob vyštiknutia servisného otvoru je veľmi jednoduchý pomocou špeciálnych kliešťí. Servisný otvor je tam. Ako náhle sa vyštikne servisný otvor, budete k tomu potrebovať jednoduchú záslepku, aby vám nevypadávali bežce. A samozrejme môžete použiť zároveň aj brzdu, ktorá slúži na to, aby sa nám neposúvala záclona alebo záves a samozrejme pri šikmo šitých záclonách je skoro nevyhnutnosťou. V prípade, že si chceme uľahčiť danú prácu, odporúčame vám tzv. Bežce klik s háčikom. Bežec klik vieme hoci kde nakliknúť do koľajnice. Vyvliekanie je identické ako bežec luk s háčikom, buď cez servisný otvor, alebo cez koniec koľajnice. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné a pomôže vám pri správnom rozhodnutí.